sme tu. Vás prezločíme, lebo aj tak, keby sme aj chceli medzi tými zdá ako dnuká, nemôžeme, lebo nemáme žiaden nový. No, sme v pasci. Poctivo sa istý, lebo pôjdeme smerom takto dole a môžete sa šmýtne na tých rozstup, takže aj také metrové rozestupy, to je také pravidlo na most. Vyrezal nám oči. Krásne vychosanka. To sme mali aj na tom baranci minulý rok. Ty kokos, Vili, prišiel si nás dobiť? Dobehnúť. No, nestihli ste to, chlapci. Čo? Teraz. Jak dlho si tu už polodil, ne? Ja, no. Kde tu má predok, kde tu má zadok? No a ešte to chvíľku hľadať. Ty idem opatrne ako. No, aká bola dobrá buchta. Vidíš, Mika, ako pekne papá, tato. Ňam, ňam. Ňam, ňam.